Akciová spoločnosť Raven ponúka prostredníctvom rezacích centier v Považskej Bystrici a Brne dodávky rezaných tyčí profilového prierezu U, I, HEA, HEB, IPE, UPE s rozmerom do 700 mm v dĺžke až do 24 000 mm. Ďalej ponúka delenie ďalšieho sortimentu hutníckych výrobkov, ako sú uzatvorené profily, uholníky, rúry, ploché tyče, tyče kruhového alebo štvorcového prierezu valcované za tepla alebo ťahané za studena. Príprava presne rezaných profilov využívaných predovšetkým pre nasledujúcu montáž oceľových konštrukcií, hál, mostov, strojov, regálových systémov, ale aj iných zváraných celkov vyžaduje úpravu koncov tyčí nielen v kolmomreze, ale aj v požadovanom uhle. Ponuku dodávok pre montované oceľové konštrukcie rozširuje príprava tvarových platničiek pre spojenie profilov. Rezacie centrum štandardne zákazníkom ponúka obchodné alebo presné delenie tyčí. Obchodné delenie predstavuje dodávku nadelených tyčí profilového prierezu, ak sa rezaný materiál spotrebuje v presných násobkoch dĺžky tak, že po delení nevznikne zvyšok z delenia, respektíve ak vznikne zvyšok z delenia a tento si zákazník odoberie a zaplatí v cene základného materiálu. Pri takomto spôsobe delenia zákazník platí za základný materiál v cene ako pri nákupe v štandardných dĺžkach. K cene je pripočítaná cena práce za rez vychádzajúca z potreby strojného času pre realizáciu zakázky. Presné delenie predstavuje dodávku nadeleného materiálu na presné rozmery, u ktorých po vyskladaní do rezného plánu zostáva zvyšok z delenia. Zvyšok presného delenia zostáva u nás a s ním aj povinnosti s hospodárením s týmito zvyškami, ich uskladnením, ochránením voči znehodnoteniu, hľadaním ďalšieho využitia, financovaním neefektívnych zásob, často ležiakov. Dlhodobo sledujeme výskyt zvyškov z delenia, analyzujeme ich využitie, predajnosť, podiel odpredávaný do šrotu. Zameriavame sa na ich ďalšie efektívne spracovanie alebo priamy odpredaj zákazníkom. Zvyšky z delenia skladujeme v krytých priestoroch, čím ich chránime pred znehodnotením aj pri dlhšom skladovaní. Možnosť preskladnenia a manipulovania profilov vo vstupnej dĺžke až 24 metrov, prehľadne identifikovaný sklad zvyškov z delenia a optimalizácia nárezových plánov významne znižuje podiel odpadu a zvyšuje využiteľnosť materiálu. Na skladoch rezacích centier je bežne dostupná zásoba štandardných a ekonomických profilov v rozmeroch do 700 mm, v dĺžkach až do 24 metrov, v rovnakom zastúpení v akostiach S235 a S355. Naša dopravná dispozícia umožňuje prepravu profilov nadrozmernými návesmi až do dĺžky 18 metrov.